Tekutá guma Canada Rubber, technológia kanadských odborníkov na hydroizolácie, zabezpečuje široké použitie produktov v rôznych oblastiach, najmä však v stavebníctve a iných priemyselných odvetviach. V slovenských podmienkach sa technológie najviac uplatnia pri opravách starých, zatekajúcich striech, izolácii základov a podzemných častí stavieb. Rovnako je vhodné použitie pri izolovaní kúpeľní, sprchovacích kútov, balkónov, terás a iných zariadení, ktoré si vyžadujú ochranu pred vodou a jej dôsledkami. Aplikácia tekutej gumy Canada Rubber je veľmi vhodná na izoláciu bazénov, rybníkov a iných vodných stavieb, kde je potrebné zabezpečiť vodotesnosť konštrukcií a ich odolnosť aj voči tlakovej vode. Tekutá guma Canada Rubber, určená na opravy prasklín a trhlín, ako aj na rôzne izolovanie v interiéroch a exteriéroch, je dodávaná ako náterová pod označením N500. Môže sa nanášať štecom alebo valčekom. Má vynikajúcu príľnavosť a je vhodná na všetky druhy povrchov stavebných konštrukcií. Náterová tekutá guma Canada Rubber vytvorí trvalé tesnenie mimoriadne odolné proti mechanickému poškodeniu a rôznym poveternostným vplyvom. Náterovú tekutú gumu Canada Rubber N500 môžeme aplikovať aj svojpomocne. Návod na použitie je na web stránke www.opravsistrechu.sk. Tekutá guma Canada Rubber, určená na opravy väčších trhlín na plochých strechách, hydroizoláciách a iných prípadov poškodenia stavebných izolácií, je dodávaná ako špachtľová pod označením T1000. Výrobok je špeciálne vyvinutý aj pre stierkovanie. Tekutá guma Canada Rubber T1000 je vhodná pre použitie v interiéri aj exteriéri, všade tam, kde je nevyhnutné zabrániť vniknutiu vody a následnému narušeniu stavebných konštrukcií. Guma vytvorí elastickú membránu s vynikajúcou pevnosťou, pružnosťou a príľnavosťou. Tekutá guma Canada Rubber s označením S700 je ideálna na hydroizoláciu rôznych typov konštrukcií. Tekutá guma Canada Rubber S700 je určená najmä na opravy starších striech, izolovanie základných dosiek, terás a balkónov. Ideálna je aj pri zatepľovaní rovných striech v kombinácii s betónom a polystyrénom. Za jeden deň je možné zaizolovať až 1000 m2 strechy. Minimálna hrúbka materiálu je 1,5 mm. Tekutá guma zatečie aj do najmenších trhlín a prasklín, čím vytvorí bezspojovú a jednoliatú membránu zabraňujúcu prenikaniu vody. Na všetky spojenia horizontálnych aj vertikálnych plôch, rohov, spojok a tmelových výplní sa nanáša dvojnásobná hrúbka. Aplikovaná tekutá guma Canada Rubber je extrémne pevná a vysoko odolná proti mechanickému poškodeniu, korózii spôsobenej chemickými látkami, kyselinami, vodnými riasami a UV žiareniu. Jej rozťažnosť je až 1800%. Hmota je natoľko elastická, že sa vie vrátiť do pôvodných rozmerov. Tekutá guma Canada Rubber nejako nepoškodzuje prírodu ani životné prostredie, pretože je ekologicky nezávadná. Produkt kanadskej technológie neobsahuje žiadne rozpúšťadlá, prchavé látky ani uhoľno-dechtové produkty. Tekutá guma Canada Rubber je nehorľavá, bez zápachu a je bezpečná pri práci. Tekutá guma Canada Rubber je originálny, jedinečný a bezkonkurenčný hydroizolačný materiál overený praxou v náročných klimatických podmienkach Kanady a s 50-ročnou životnosťou. Jej použitie je univerzálne a aplikovateľné na všetky pevné stavebné materiály. Upozornenie, tekutú gumu Canada Rubber je potrebné skladovať v suchu pri teplotách od +5 do +30 stupňov Celzia a chrániť pred mrazom. Aplikáciu je zakázané realizovať za dažďa alebo tesne pred jeho začiatkom.